Takže čaute ľudia, dneska vás vítame u prvého videa. Je to pyrotechnika na rok 2015-2016, prvá časť. A môžeme sa na to pustiť. Takže máme tu páru zápaliek na zapaľovanie pyrotechniky. Potom budú aj zapaľovače, všetko možné. Dobre, takže môžeme sa k tomu pustiť. Máme tu dymovnicu Čmoudík, zelenú. Má 40 sekúnd. Uvidíme, aká bude, ešte som ju nemal. Potom máme tu páru ešte Black Petard Strong. To uvidíme tiež. No, potom sa pustíme už silnejšie. Máme tu prvé Viper jednotky, sú 20 kusové balenie. Je to novinka, takže uvidíme, aké to bude video. A potom tu máme mix Viper 1, Bomb a Bomb Black. Máme tu potom nakoniec, no ešte nie nakoniec, máme tu ešte Dumbumy, 20 kusov. Majú 5 gramov zlože. A potom naposledy Megatrony 2. Máme tu prvý kompakt Mini 5, má 100 rán, 15 mm. Má dve zapalnice, jednu hlavnú a vzadu je náhradná, rezervná, keby náhodou zlyhala tá hlavná. Potom ako finálny kompakt máme Super Bombu, má 24 rán, kalibru 30 mm. Doba efektu je 28 sekúnd a výška efektu je asi 35 metrov. A to by bolo všetko pre naše prvé video. Ďalšie budú neskôr, takže čaute.